Máte záujem vo svojom živote niečo zmeniť a zaujali sme vás? Môžete si začať stavať novú budúcnosť, vymeniť staré auto za nové, alebo túžite po novom bývaní. Krásne dovolenky či viac oddychu, skrátka mať len viac peňazí a užívať si život. Je to tak jednoduché. DIC vám ponúka cestu. Skvelý produkt, vyskúšaný fungujúci systém a to všetko bez veľkej námahy. Za nákup diamantového šperk získate partnerstvo, ktoré vám môže zmeniť život. Nechce kdekoľvek, stačí len poslať mail vašim známym. Z každého uskutočneného obchodu z vašich kontaktov získavate províziu. Máte len prehľad o obchodoch aj vo vašom mobile. Kontakty vašich kontaktov majú ďalšie kontakty. Tie všetky prinášajú peniaze pre vás všetkých. Obchod, ktorý nepozná hranice. Nie len vo vašom okolí, ale i na svete sú ľudia, ktorí čakajú na príležitosť. DIC má obchodníkov, ktorí starajú a pomáhajú, aby ste si mohli zarobiť. Stačí len využiť správne nástroje a podporu. A to všetko vám DIC ponúka. Investujte do seba a do svojej budúcnosti. Chcem sa stať partnerom DIC.